Pavol Demitra ide sám na kanadského brankára Luonga a neprekonal ho Škoda. Dvaja proti jednému. Pavol Demitra. Gól! Sebe iba Tuomaru Tuho. Hossa, prihrávka na Demitru. Gól! Tu Pavol Demitra, je to gól! Štrbák teraz môže páliť, ešte Demitra, gól! Pavol Demitra proti Konklinovi, netrafil Pavol bránku. Druhú útočku Matej Jurčina, tak toto je smola. Zadu dvojica našich dobrých strážov, gól! Gól! Na našej striedačke sa držia okolo ramien. Pavol Demitra skúša oblúk z opačnej strany. Demitra. Gól! Gól! Chceme gól, opäť povzbudzujú slovenskí fanúšikovia v hľadisku. Demitra čaká. Už je tam poriadne klubko hráčov a vedieme 1-0. Nezachytil Miroslav Žata na druhej